Holič bol vždy bohatý na kultúrno-spoločenské podujatie, za ktorými stoja ľudia, organizácie či inštitúcie. Preto mesto tradične každý rok podporuje organizácie a jednotlivcov, ktorí pôsobia v oblasti kultúry, športu, ale i spoločenského života, alebo ktorí úspešne reprezentujú mesto Holič na Slovensku i v zahraničí. V príhovore primátor poďakoval všetkým zástupcom organizácií i jednotlivcom za aktivity, ktorými spríjemňujú spoločenský život v meste. Ďakujem vám za to, že reprezentujete nielen mesto, ale ako zvyknem hovoriť aj niekedy kraj, región či Slovensko. Ďakujem vám za to, že sa venujete tomu najvzácnejšiemu, čo máme, a to sú tie naše deti a naša mládež. A zároveň ďakujem aj za to, že s nimi dosahujete výsledky, za ktoré sa nemusíte hanbiť vy ako tréneri či štatutári tých klubov, združení, ale ani rodičia a hlavne tí samotní protagonisti. Návrhy dotácií boli schválené na poslednom mestskom zastupiteľstve a slávnostné odovzdanie zmluv sa uskutočnilo 26. apríla v Kultúrno-osvetovom centre. Pre tohtoročné aktivity získal nenávratné finančné dotácie v celkovej výške 76 000 eur 36 subjektov. Dotácia bude použitá pre verejnosť, budú to vlastne aktivity, ktoré robíme v rámci aerobiklubu Holič, a budú to aerobikové workshopy. Na čo budú použité dotácie, ktoré ste dostali? Tak jednoznačne na SISCAP, čo bude vlastne už 6. ročník motorkárskej súťaže v kaskadérskom jazdení. Takže čiste na organizáciu tejto súťaže. A kedy sa môžeme tešiť? Presne 3. september, ako už vlastne 6. rok, vždy 1. septembrová sobota. Okrem organizácií a klubov získalo dotácie aj 5 jednotlivcov. Chcem sa veľmi pekne poďakovať v prvom rade. Dotáciu použijem na účasť na medzinárodných výstavách. Takisto týmto chcem pozvať všetkých holičanov a občanov okolitých miest a obcí na výročnú výstavu boxerov, ktorá sa bude konať v Holiči dňa 27. augusta. Takže ste všetci srdečne vítaní. Dotáciu už tradične dostal i folklórny súbor Valša, ktorý pripravuje viacero podujatí. Tento rok sme sa rozhodli, vlastne ako každý rok, použiť tieto dotácie na holičské folklórne slávnosti, ktorých vlastne sme organizátorom, a týmto vlastne chcem verejnosť na ne pozvať. Vieme teda už aj dátum, kedy sa môžu všetci pozrieť na tieto folklórne slávnosti? Konkrétny dátum ešte doľaďujeme, ale určite budú na sociálnych sieťach a bude to na všetkých dostupných médiách, takže určite si to všetci ľudia nájdú, aj či už v meste, alebo na internete. Veríme, že aj tieto dotácie budú použité správnym spôsobom a prispejú k rozvoju kultúrno-spoločenského života v našom meste.